Zákazníci, ktorí sa zaoberajú živočíšnou alebo zmiešanou výrobou, alebo malí farmári zameraní na rastlinnú výrobu, uprednostňujú ľahko ovládateľné traktory. Takéto traktory zvládajú mnoho rôznych náradí s rôznym nastavením a v niektorých prípadoch môžu ten istý traktor používať rôzni vodiči. Prémiové funkcie nového traktora typového radu 5R majú jednoduché ovládanie, takže môžete vždy využívať jeho najvyšší výkon a všetky jeho schopnosti. Nové traktory typového radu 5R Compact Premium od firmy John Deere majú to isté rozhranie operátora a ovládacie prvky ako ich väčší bratia, takže budete mať ten istý zážitok z jazdy s traktormi John Deere od najmenších až po najväčšie. Je to také jednoduché len si sadnúť, naštartovať a môžete vyraziť. Nové prevodovky Command Quad a Command 8 umožňujú jednoduché radenie prevodov pohybom radiacej páky nahor a nadol. Rozsahy sa menia pomocou tlačidiel rozsahov A, B, C a automatický režim auto je možné spustiť kedykoľvek posunutím radiacej páky doprava. Prevodovka Power Reverse ponúka hladké bezspojkové radenie a dobre známe parkovacie blokovanie John Deere, ktoré sa aktivuje tou istou pákou na ľavej strane. S novou primárnou zobrazovacou jednotkou PDU a displejom umiestneným na pravom prednom rohovom stĺpiku sa nielen zlepšil výhľad smerom dopredu, ale tiež je možné jediným pohľadom skontrolovať všetky hlavné informácie potrebné pre jazdu. Rýchlosť, prevodový stupeň, otáčky motora vždy k dispozícii a ľahko čitateľné. A konečne vďaka novému dizajnu pravej konzoly budete mať vždy na dosah všetky ostatné hlavné ovládacie prvky traktora 5R. Sú ergonomicky usporiadané a pohybujú sa hladko a ľahko. Elektronický zadný trojbodový záves, elektrohydraulický vývodový hriadel, hydraulické vonkajšie okruhy a iTech Basic. Jednoduchý spôsob, ako nastaviť traktor 5R pre jazdu na úvratiach. Vďaka intuitívnemu a užívateľsky príjemnému John Deere rozhraniu operátora na nových traktoroch typového radu 5R zákazníci zažijú, že vysoký výkon aj jednoduché používanie je možné aj na kompaktných traktoroch.